Ahojte fanúšikovia, tak neuvidíte, koho sa mi podarilo dneska večer stretnúť. Jedno veľmi dobrého človeka, ja si myslím, aj dobrého politika a národniara. A keď chcete, tak môžete pozdraviť mojich fanúšikov. Máme tu pána Mariana Kotlebu. Dobrý večer, priatelia. Dobrý večer, dneska úplne znechutený odchádzam z rokovania parlamentu po hlasovaní. Potom, ako si včera odhlasovali okupáciu, tak v podstate ide iba o také tanečky úplne zbytočnosti kraviny a kým Slovensko krváca, kým ľudia každý doslova týždeň platia viac a viac, tak vládni zmrdíke, musím tak povedať, si dneska pretláčajú znížené tresty za drogy. To, tam sa už nedá chodiť, tam sa už normálne do toho parlamentu nedá chodiť. A teraz som počul, že sa vlastne chystá ten konvoj, ale tí kamionistov, alebo niečo v tom... Zachytil som nejakú informáciu, zatiaľ len takú predbežnú. Viem, že má byť niečo 14. Viem, že potom má byť ešte nejaká väčšia záležitosť. Ja podporím aj osobne, aj politicky každú dobrú akciu, ktorá pomôže k pádu tejto protislovenskej vlády. Viete, ja som nešťastný z toho, čo sa tu deje, lebo samozrejme... Vnímam všetko okolo tej zmluvy, ktorá bola podpísaná práve z USA. Tá okupácia, to je katastrofa. Viete čo, ja som z toho nešťastný, vám poviem na rovinu. Pre tých, čo možno nepoznajú ten kontext, aby sme to naozaj spravili za tie 2-3 minúty. Áno. Podľa mňa je to veľmi rafinovane prichystaná, nie že nejaká okupácia, áno, to je už možno aj slabé slovo, je prichystaná invázia, pretože nejaký 15. 17. februára má začať to cvičenie vojenské Cyber Strike, kde má prísť zhruba 3800 Američanov. A keďže sa včera už aj super rýchlo to Čaputová podpísala, tak vlastne je to akoby účinné. Čiže od dne začínajú pre tých Američanov tu budovať zázemie a jednoducho tie tisícky Američanov, ktoré prídu na to cvičenie, tu kľudne, nerušenie už môžu ostať. To je proste zamaskovaná invázia. Len otázka znie, že či tí ľudia v prípade, že spáchajú nejaký, myslím tých amerických vojakov, keď spáchajú nejaký trestný čin, či budú niesť aj zodpovednosť? Tam nie je žiadna otázka, ja som na to upozorňoval v sérii videí, ale však v parlamente na to chcel priamo upozorniť generálny prokurátor, ktorého proste vyhnali ako prašivého psa, tak aspoň sa nám podarilo vybojovať to, že podpredseda Blanár prečítal stanovisko generálneho prokurátora, kde je veľmi jasne hovoril o tom, akým nehorázným spôsobom sa Slovenská republika vzdá možnosti trestnoprávneho, ale aj občianskoprávneho postihu týchto amerických vojakov, keď čokoľvek spravia. To je proste neskutočné. To je postavenie veľmoci voči svojej kolónii, inak sa to nedá nazvať. Ale ja to nechápem, to problém, že jak je vôbec možné, že, lebo oni 1944 Američania bombardovali Bratislavu a po takomto incidente a v podstate potomkovia týchto ľudí sa tlačia k nám. Ale čo horšie, potomkovia obetí si odhlasujú inváziu. To je neúrazné niečo. To je fakt, že na zaplakanie, kam v podstate tá naša spoločnosť speje. Hej, ja by som to ukončil takto, lebo už musím ísť. Bitku sme prehrali, ale boj pokračuje. Ja vám držím palce. Ďakujem pekne. Ja dúfam, že... Počul som, že sa sem chystá ten konvoj tých kamionistov. Ja dúfam, že sa ľudia zobudia a že prídu bojovať v podstate za svoje práva, hej, a za to, aby boli v budúcnosti šťastní a nežili trochu slobodní a suverénni. Áno. Ďakujem pekne. Ja vám ďakujem pekne a ja som fakt prekvapený, že som vás tu stretol a že sme mohli zorganizovať aspoň takýto praktický rozhovor. Možno to uvidí niekoľko tisíc ľudí. Spontánny a vôbec nedohodnutý. Môžeme boli v tom svetle byť lepšie od začiatku, ale nie je podstatné, ako vyzeráme, podstatné je, kde sú tie myšlienky, tie hodnoty a podstatné, aby sa národ nechal zlomiť tomu, čo sa teraz deje. Verím, že sa uvidíme v najbližších dňoch na proteste niekde. Dobre, teším sa. Majte sa. Môžete ešte pán Lusíko pozdraviť. Držte sa, majte sa. To uvidia. Tešilo ma. Každá aktivita sa počíta. Pekný večer. Pekný večer. Tak vidíte, toto bolo neplánované a toto bolo neplánované a pozrite sa, ako sa to podarilo. Ako sa to podarilo. Bomba. Takže Božie cesty sú nevyspytateľné, asi to tak vyzerá. Keď sme sa v podstate s pánom Marianom Kotlebom takto neplánovane stretli. Takže.
takže tak, ide sa ďalej. Ľudia.